Čaute všetci, nachádzame sa na Yamamoto Patriot Bikini Fitness Campe v hoteli Patriot vo Vranove nad Topľou a pri mne stojí známa tvár, Saskia Cakoci. Saskia, ahoj. Čaute, ahoj. Ako sa cítiš po tomto kempe? Aké dojmy v tebe zanechal? Vieš čo, ja sa po každom kempe cítim, ako keby som 3 dní riľovala, neviem prečo. A cítim sa fajn, dievčatá boli znova krásne, tak ako na minulom kempe. Dosiahli veľký progres, inak čo sa týka pozovania, ale aj tej podiovej úpravy, prezentácie. Dostali veľké množstvo informácií, ktoré dúfam, že zužitkujú. Som veľmi šťastná, že tieto kempy sa organizujú aj vďaka sponzorom obrovská, vďaka Yamamoto, takisto hotelu Patriot. Teším sa, ja milujem tieto kempy, je to vždy super atmosféra so super ľuďmi a myslím si, že aj baby sa tu cítia fajn. Sme tak čerstvo vlastne po tej našej improvizovanej súťaži a tie všetky dojmy sú ešte čerstvé, takže ako by si zhodnotila baby, ktoré boli v semifinále, nedostali sa do finále, priala si si to inak, aby to skončilo, alebo to bolo presne tak, ako si to chcela? No, dnes to bolo trochu inak, ako by som si to predstavovala, ale vždy je to o tom, že tých rozhodcov je viac a tak je to fér. Čiže myslím si, že to rozhodnutie v konečnom dôsledku bolo férové. Baby, ktoré sa dostali do finále, mali byť vo finále všetky, určite. Možno by som to nejak inak možno trošku prehodila, ale bolo vidno naozaj na každej z nich, aj na tých, ktoré sa do finále nedostali, že od včera na dnes ten progres tam bol, bola tam zmena. Vyzerali inak, bolo to vidieť, takže som rada, že im to niečo dalo. Ale musia nacvičovať ďalej, samozrejme ten kemp nie je o tom, že prídem sem, niečo sa naučím, prídem domov a kašlem na to. Je to o dennodennom nacvičovaní. Ale hodnotíš ich pozitívne, to ako sa zmenili a to ako dnes to vyzeralo v tom finále. Áno, hodnotím to veľmi pozitívne, určite. Kia, o kemp bol vážne veľký záujem a počúvame z každej strany, že tie kempy, bude ich viac a budú väčšie, takže ako to vlastne s nimi je? Bude ich viac, ale nebude ich viac na Slovensku. Tých kempov bude viac v zahraničí, to znamená budúcu sezónu, to znamená niekedy v zime a urobíme jeden kemp na Slovensku, takže sa treba nahlásiť skoro. Netreba váhať, netreba čakať. Znova to bolo teraz tak, že na poslednú chvíľu sa nám dohlasovali baby. Nevieme uvoľniť miesto, ten počet miest je vždy limitovaný kvôli tomu, aby kvalita kempu sa neznižovala. Nemôžeme tu nabrať obrovské množstvo bab. Kvôli tomu sme sa rozhodli aj urobiť kemp v Čechách, pretože máme veľa českých účastníčok, mali sme ich aj na minulých kempoch, takže kemp bude na Slovensku, bude v Čechách, bude v Poľsku a plánujeme kemp dokonca aj v Chorvátsku a to všetko v zime. Takže ťa čaká vlastne pestrá zima? Čaká ma pestrá zima. Okrem toho sa pripravuješ aj na súťaž, myslíš si, že to zvládneš? Určite áno. Už som v tom nejakú dobu, čiže už to nie je také strašné ako zo začiatku, keď som sa sústredila len na tú prípravu a nič iné som robiť nevedela. Práve naopak mne to pomáha troška sa odreagovať. V príprave je fajn mať toho skôr asi viac. Pokiaľ to nie je vyslovene o tom, že nevieš si odtrénovať alebo sa nevieš odstravovať, ale toto mám zmaknuté, takisto tu na v hoteli Patriot sme mali dietnú stravu, čiže toto problém nie je. Ako by si zhodnotila aj to, že prišla zase Nicole Rážiková, prišla Táňa Kožuchová, prišli Yamamoto. Ako by si zhodnotila to, že vlastne aj z tejto strany bol záujem a všetci vlastne sa podielali na týchto prednáškach, ktoré sa tu uskutočnili? Každý chodí rád na kemp. Myslím si, že je to aj kvôli tomu, že ešte aj ja sa stále na každom kempe dozviem niečo nové, pretože Igor stále zisťuje, stále má nové poznatky. Aj tým, že máme stále nových a nových hostí, nové informácie pribúdajú. Ja som rada, že Nicole je už pomaly stálym účastníkom našich kempov a vždy rada príde. Je fajn mať takéto dobré vzťahy. Tieto vzťahy mi vznikli v podstate ešte v amatéroch. Takisto minulý týždeň tu bola Lucka Košecká. Všetko sú to odborníci, ktorí tomu vedia niečo dať a radi spolupracujú a ja rada spolupracujem s nimi. Čo sa týka Yamamoto je našou veľkou oporou. Celú túto sezónu nám umožňujú tieto kempy robiť a sú to fajn ľudia, sme jedna partia. Tu na to nie je vážne, my sa stále smejeme. Máme tu kopec srandy, takže každý asi rád chodí na tieto kempy. Ani sa im nečudujem a ja tu rada chodím. Takže dievčatá sú vyčerpané, ty si vyčerpaná. Takže ideš sa teraz venovať príprave a ideš sa venovať tomu, aby to bolo čo najlepšie, keď sa postavíš na ten pro stage. Teraz konkrétne idem cvičiť s dievčatami dolu do fitka a prejdeme si tréning zadku, potom idem sa napapať, potom idem na svoj tréning. Áno, idem sa pripravovať, už sa mi to blíži.
Budeme ti všetci držať prsty a budeme dúfať, že sa ti bude v tej Amerike dariť čo najviac. Ja som Soňa Kolcnová, toto je Saskia Cakoci, za kamerou Jakub Čontoš a my sme Tými z Labs. Čaute. Yamamoto Patriot Bikini Fitness Camp vo Vranove nad Topľou a pri mne stoja ambasádori a distribútori značky Yamamoto pre Slovensko a Čechy, Radko a Oli Andrášovci. Čaute. Ahoj Soni. Ahoj Soni. Ako sa cítite po tomto kempe, kde ste vlastne boli hlavnou oporou? Cítime sa dobre, vlastne bol to druhý turnus, užili sme si obidva víkendy, myslím si, že bolo to zorganizované výborne, dievčatá boli krásne, tešíme sa z toho. Sme radi, že sme tu mohli byť. Plánujete aj v budúcnosti byť oporou takýchto kempov a takýchto vlastne náučných stretnutí, kde sa babí bikiny a možno aj iné kategórie môžu dozvedieť viac? Určite áno. A plánujeme nie len v podstate na slovenskom trhu, ale aj v iných krajinách, takže majú sa na čo tešiť. Saskia spomínala nejaké zahraničné kempy, takže aj tam môžeme očakávať Yamamoto účastníkov? Určite áno. Na tomto kempe boli aj vlastne baby z vášho týmu. Mali prednášky a boli aj účastničkami. Ako prebieha vlastne tá komunikácia medzi vami a nimi? Ste spokojní s tým, ako baby napredujú a že sa zúčastňujú vôbec takýchto akcií? Sme veľmi radi, že dievčatá sa chcú zdokonalovať a vlastne my fungujeme takto s našim celým tímom, že my sme v neustálom kontakte s dievčatami a stále sa snažíme zlepšovať, lebo stále je čo zlepšovať. Samozrejme ide nám o to, aby sa značka rozširovala medzi širokú verejnosť, ale aj o to, aby sa dievčatá zdokonalovali, aby sme teda pomohli aj v konečnom dôsledku im a ich nejakej prezentácii alebo nejakej, dá sa povedať, kariére v tomto športe. Sme vlastne čerstvo po súťaži, takže tejto našej improvizovanej, ktorá tu prebehla. Prijali ste si niečo, aby možno dopadlo trošku inak, alebo ste boli spokojní, prebiehali tam nejaké tie rozhovory, že tá vyhrá, tá nevyhrá, tá je lepšia, alebo tak, mali ste niečo také medzi sebou? Myslím, že to bolo lepšie a kvalitnejšie ako minulý rok. A dúfam, že to bude ešte lepšie na ďalší rok, ale pozerali sme si dievčatá a je tam pár typov, ale ak sme už rozprávali na prednáške, tak budeme ich sledovať, čo sa týka sociálnych sietí, tréningov a ostatných. Je to, že, ako sme hovorili na prednáške, je to balík vecí, ktorý rozhoduje o tom, či športovec bude podporovaný, nebude podporovaný a takéto. Či získa sponzora alebo nie. Ale čo sa týka súťaže, tak ja si myslím, že tak ako na každej súťaži, každý má nejaký aj svoj názor. Možno by som rozhodla trošku inak, hej, ale prezentáciu mali tam fakt akože veľmi, veľmi peknú dievčatá. Páčili sa nám akože všetky. Samozrejme, boli dievčatá, ktoré mali krajšiu prezentáciu, ale zase musíme pochopiť aj dievčatá, ktoré ešte nikdy nestali. Ale musím povedať, keď prišli prvýkrát a spravili tú úvodnú chôdzu a potom tá súťaž, tak zlepšili sa všetky, akože za ten 1-2 dní určite. Takže ja odporúčam všetkým dievčatám, ktoré si myslia, že to majú zvládnuté alebo že to vedia, nech si prídu vyskúšať na budúci kemp, lebo je to proste iné. Aj tie dievčatá, ktoré súťažia, stále sa majú čo naučiť. Bolo vidno, že tam je ten taký zdravý stres, ale to je fajn. To je fajn, lebo majú predtým rešpekt, ale majú sa čo zdokonalovať aj do ďalších súťaží. Vy ste tu mali jednu neľahkú úlohu a to, že jedna vlastne z účastníčok týchto dvoch kempov dostane sponzoring od spoločnosti Yamamoto. Ste pripravení už odhaliť to meno, alebo ešte to necháme tak a len zhodnotíte tak celkovo, že ktoré boli naj? Takto, že by som to upresnila. My sme to takto mysleli, že si necháme teda, že budeme uvažovať o tom, lebo nie je to jednoduché rozhodnúť sa na základe jedného, dvoch dní. Nejaké typy máme, ktoré vlastne budeme sledovať na Instagrame a nemyslím si, že by sme to mali akože nejako uponáhľať. Hej, takže viac menej hľadáme taký nejaký možno nejaký objav. Ako sme na prednáške povedali, hľadáme, nestačí byť pekná a neviem súťažiť, ale hľadáme niečo také, aby mala niečo také ako keby navyše. Takže dáme vedieť určite. Takže ste spokojní, boli ste aj vy unavení prednášky o sponzoringu, vlastne to bola nová vec, ktorá sa tu objavila. Čiže snažili ste sa aj vydať niečo tým babám, takže ste aj vy unavení?
Unavení sme, ale povedala by som tak príjemne, lebo keď sa stretávame s ľuďmi, ktorých máme radi, tak tá únava ako si nevadí. Hej? Keď niečo robíš s láskou a s radosťou, tak ti nevadí, že si unavený. Takže to si takto. No, ja si myslím, že išlo to celkom v pohode, hej, ale tešili sme sa, lebo sme vedeli, ako to bude, ako to bolo minulý rok a ako to bude tento rok, takže... Určite. Tá koncepcia je stále tá istá, a viac menej, ale stále prídu iné dievčatá a stále je to trošičku iné. Takže bolo nám tu veľmi fajn. Ďakujeme. A myslím, že dievčatá aj z tej prednášky pochopili, o čom je ten sponzoring. Aspoň dúfam. Ja vám ďakujem za rozhovor. Toto boli Radko a Oli Andrášovci, ambasádori značky Yamamoto na Slovensku a v Čechách. Ja som Soňa Kolcnová, za kamerou je Jakub Čontoš a my sme tým Izlabs.